Čaute bajkeri, vítajte v dnešnom videu. Dnes je sobota 2. augusta a budem sa snažiť vám ukázať môj tréningový týždeň. Mám vlastne týždeň do Horalu, čo je MTB maratón vo svite 62, 65, 1600, 1800, neviem teraz presne. No, pôjdeme deň za dňom. Dnes mám MTBčko, intervaly, tak pomaličky vás idem sprevádzať. Nachádzam sa nad Domanižou alebo Sádočným. Je to kopec, ktorý sa jazdí aj na Tour de Vrchár Považia, takže ak niekto pozerá, pozdravujem. No a pokračujem. Mám teraz 8 minút pauzu, tak rýchlo nahrávam. Tak idem 8 minút ešte ľahko. Následne 15 minút interval a dovoziť sa pomaly už len do cieľa, teda domov. Akurát ma tu vystrašil slušný jeleň. Ešte ho aj stále vidím. Akurát zastavil, ale hop. Musím sa radšej dívať pod nohy, lebo toto je skôr taký trošku rockgardenový úsek. No a už mi začína prvý interval VO2 max, takže zabudol som popruhy na hruď, tak len takto z prvej ruky. Nedeľa, druhý tréningový deň, dnes cesťák, ľahko v zóne 2, každých 10 minút FTP test, 1 minúta. Je to taká super kompenzácia na včerajšie intervaly. Som v kopci, takže by mi to mohlo stačiť aj takto. Mal by som to udržať aj jednou rukou. Na tom cestiaku v kopci sa to ľahko drží. Posledných 5 sekúnd. Dobre, minútka za mnou. Je už len dole ľahko. Ešte si môžeme ukázať zjazd zo Strážovských vrchov.
Útorok, tretí tréningový deň. Ja sa akurát nachádzam v Kunierade. Mám za sebou ľahké rozjazdenie a taký kratší warm-up. Vstupujem do hlavnej časti, čiže prechádzam z aerobnej vytrvalosti až po VO2 max, čiže každé 3 minútky sa mi to bude zvyšovať. Toto zopakujem dvakrát a na dnes mám trénované. Posledný interval mám rozdelený na 3 časti. Teraz minúta na 350 W, srdcový tep 148 a teraz 380 W. 1 minúta. Posledných 5 sekúnd. 5 minút rest. Predposledná minúta 350 W. Tu už to poriadne pálí. VO2 maximum, posledná minútka 380. Fajront. Rýchla energia ešte v podobe gumených medvedíkov od Hariba a už len ľahko domov.
vám zabudol povedať, ale po tých intervaloch mám dnes, teda stredu, 4. tréningový deň, ešte 2-hodinové sedenie v zóne 2. Mám za sebou hodinku 20, ostáva mi ešte nejakých 40 minút. Akurát som za čičmanmi, takže ešte sa niekde pomotám. Štvrtok, teda voľný deň, a piatok ľahké rozjazdenie. Vidíme sa tam. Piatok, 5. tréningový deň, po dni voľna, pred pretekom 20 minút rozjazdenie, krátka aktivácia, nefunguje 40-20, takže 40 sekúnd moje FTP, 20 sekúnd voľne, potom už len ľahko vyjazdíš, čupneš carboloading, pripravíš bicykel, mal by si byť ready na preteky. Prvá 40 sekundovka začína. ...20 sekúnd voľne. Stáva posledných 5 sekúnd. Znova 40. ...20 sekúnd voľne. Posledných 5, 2, 1. Voľne. No, posledných 20 sekúnd. Hop, 40. Posledných 10 sekúnd. Aktivácia za nami. Ak sa ti môj tréningový týždeň páčil alebo trénuješ trošku inak, kľudne mi daj vedieť dole do komentára. Veľmi rád sa nechám inšpirovať. Po prípade, ak ideš na Horala alebo pozeráš toto video trošku neskôr, tiež mi daj vedieť, ktorú trasu si bol, ako sa ti páčilo, ako si zajazdil. No a nezabudni dať teda ešte odber, like, lebo to video posúva mňa tiež. Teším sa v ďalšom videu už čoskoro a majte sa pekne.